Všeobecne o zdraví. Pozitívne účinky od prvého počutia. Ono vyrastie z toho, že je veľké. Dokedy to platí? Že dokedy je to dieťa? Lebo keď sme začali tou témou detí, dokedy je to také, že ešte si to ako rodič nemusím všímať, že naozaj príde tam ten rastový špúrd a to dieťa sa natiahne? A kedy to už je vec, ktorú ja ako rodič by som mala začať riešiť s odborníkom? Absolútne teda nepoužívať žiadne sladené nápoje. To by malo byť normálne. To by si mali uvedomovať aj tí rodičia. To vôbec nepotrebujeme. Žiadne sladené nápoje, nehovoriac o energetických nápojoch. Nikto sa s obezitou nenarodil. Idem na obed, dobre, tak si spravím 5 stoličkov drepov. Hej, alebo 5 klikov o stenu. Veľmi jednoduchá vec. Veľmi jednoduchá. To môžeme kedykoľvek, každú hodinu prerušiť v práci, to sedavé správne urobiť niečo takéto. Alebo sa len prejsť ku dverám, alebo odísť do vedľajšej kancelárie, niečo odfotiť. To je jedno. Čiže to sú také tie malé návyky, ktoré môžeme urobiť a meniť v danom okamihu. Všeobecne o zdraví. Pozitívne účinky od prvého počutia. Dobrý deň, pani doktorka Adela Penesová. Som veľmi rada, že ste si našli čas, pretože vy ste ten najväčší odborník na obezitu, obezitológiu a v podstate témy s tým spojené. A je to téma dnešnej doby, kedy sa už z obezity stáva vlastne globezita. Čiže vec, ktorá je pandemická vec, kedy vnímame, že sa ľudia vo veľkom množstve začínajú dostávať do rozmerov, ktoré sa dajú nazvať obezitou. Ako to teda je? Koľko nám narastli tie čísla? Určite rozhodne áno, lebo keby sme sa pozreli na to, ako napríklad bolo to u detí, v 75. roku bolo 0,7% dievčat a 0,9% chlapcov, ktoré mali obezitu. Dnes, v dnešnej dobe, má 7% dievčat a 9% chlapcov obezitu. A 25% detí má nadvahu a obezitu. Čiže toto sa nám výrazne posunulo u detí a vieme to na Slovensku, máme aj štúdie na to, krásne sa robia. Jedna z nich je HBSC štúdia, ktorá skrínuje každé 4 roky 10 000 slovenských detí v školách od 11 do 15 rokov. Čiže vieme aj to správanie, ktoré to determinujú, to, že menej ako polovica detí pomaly chodí aktívne do školy. To znamená, na základnú školu, kde môžu 50 minút kráčať peši, už ich vozia rodičia. Čiže veľa faktorov tam zohráva úlohu sladené nápoje, energetické nápoje, málo spánku u detí, čas trávený pred obrazovkami. To, že pre 60% detí v podstate je telesná výchova jediný pohyb, ktorý majú. A to sú len 2 hodiny do týždňa. Aj tam si pýtajú ospravedlnenku, aby som nemusel cvičiť. Presne, čiže veľa tých vecí sa zmenilo. Zmenilo sa náš prístup, náš životný štýl. Zmenili sa aj okolnosti. Ja to vnímam tých posledných 35 rokov už viac ako. Vlastne po tom prechode od toho 89. roku, pretože sme mali úplne inú situáciu pred týmto rokom. Jednak, že to bola otázka dostupnosti potravín, jednak to, že sa nechodilo toľko autami. Dnes bežne domácnosť má minimálne 1-2 autá. A ďalšia vec, technológie, ktoré prišli, počítače, mobily, obrazovky, hry. Takže tam nám ubudlo toho času a pribudlo napríklad v priemere detí, ktoré trávia dnes 4 hodiny bežne pred screen timeom, to znamená pred obrazovkami, tak samozrejme to je rizikový faktor. Za našich čias bolo bežné hrávať sa vonku a to bolo zátres proste, že mať záracha, že ostať doma. A keď sme museli ísť domov, že poďte už deti nás naháňali mami, tak to bolo proste, že musíme, že nechce sa nám. Teraz opačne, že deti máte problém dostať im von. Ulice sú poloprázdne. A ešte častokrát ja počúvam také, že keď už niekto vidí, že to moje dieťa trochu je nejaké také väčšie a zrazu iba niekto povie, neboj sa, to ono vyrastie. Ono vyrastie z toho, že je veľké. Dokedy to platí? Že dokedy je to dieťa? Lebo keď sme začali tou témou detí, dokedy je to také, že ešte si to ako rodič nemusím všímať? Že naozaj príde tam ten rastový špúrd a to dieťa sa natiahne? A kedy to už je vec, ktorú ja ako rodič by som mala začať riešiť s odborníkom? No v každom prípade je veľmi dobré, keď deti chodia na preventívne prehliadky k pediatrovi, kde pediatr naozaj sleduje tú výšku váhu a zaznamenáva to do grafov a krásne vidí, že či to dieťa je v tom normálnom rozpätí od 15. do 95. percentilu a či teda niekde nepresahuje nad tú svoju normu, ktorú by malo mať. Od povedzme, že 10. 12. roku už vieme vypočítať aj index telesnej hmotnosti BMI a sledovať aj tieto parametre a naozaj ten pediatr už môže upozorniť toho rodiča, že pozor, tu už to dieťa má nejakú tú nadváhu a ako náhle to dieťa zastabilizujeme, hej. Je rozdiel, či má 10-ročný chlapec, 62 kg napríklad a povieme, že dobre, pozor, tým, že on ešte narastie, tak samozrejme má šancu tým, že porastie do
výšky, aby tá jeho váha v dospelosti bola úplne normálna. Horšie by bolo, keby to bolo dievčatko. Hej. Tam už tých 62 kg, keď sme ich zastabilizovali, už by vlastne ďalej priberať nemala rozhodne. Takže dôležitá úloha rozhodne pediatrov a tých preventívnych prehliadok u detí. A samozrejme u dospelých takisto platia tie preventívne prehliadky, ktoré by mali byť, aby sme na ne teda chodili a v rámci nich by sa mal merať aj teda telesná hmotnosť, aj obvod pásu napríklad, okrem iného a teda počúvať aj tie rady tých odborníkov. A pri tých deťoch, tam je to podľa mňa aj o budovaní nejakých návykov, stravovacích návykov. Čiže máme to, že deti napríklad prídu k starým rodičom a daj si, ešte môžeš, je 10 hodín, to nevadí, ešte sa môžeš najesť. Z toho výskumu, ktorý vy robíte, lebo to som ešte nepovedala, ale ste jedna zo zakladateľov je Centra manažmentu obezity. Správne som to povedala? Áno. Tak podľa toho, čo vidíte u tých pacientov, je toto obdobie toho vývoja v detstve nejakým spôsobom predispozíciou, ktorú si nesie potom do budúcna? Áno, môže a veľmi významne, lebo tí rodičia, to domáce rodinné prostredie je naozaj to kľúčové, dôležité a najdôležitejšie de facto. A samozrejme aj to školské prostredie, hej, že ako sa teda správajú, aj aké majú možnosti sa stravovať v škole, či sú tam, aké sú tam bufety a nedaj Bože teda tie vendingy, teda, kde si môžu zobrať nápoj alebo jedlo, ktoré by tam nemalo byť. Čo sa týka tej rodiny, tak tam naozaj tie návyky, ktoré si ono nesie z domu, tak je to kľúčové, pretože to dieťa, jedna vec, čo mi mu hovoríte, čo má robiť, a druhé, my ako rodičia sme príkladom pre tie naše deti, že my sme v prvom rade tí, ktorí to máme robiť. A veľakrát naozaj odídu rodičia sklamaní, keď sa rozprávam s rodičmi, či už teda takých tých adolescentov a povieme, že vy budete tí prví, ktorí začnete tie zmeny robiť. Vy prví budete dbať na to, čo máte v tej chladničke, aké jedlo, ako sa bude pripravovať to jedlo, koľko sa budete hýbať, lebo vy ste príkladom pre to svoje dieťa, odídu sklamaní. Takže naozaj je to kľúčové, ako sú tam isté rizikové faktory, ale to, že niekto má rizikový faktor, neznamená, že musí potom nevyhnutne aj to dieťa alebo dospelý mať tie rizika. Čiže samozrejme odvíja sa to od toho, ako tá matka, keď už otehotne, jednak, že ako má BMI v čase tehotenstva. A nielen to aj u otca. Hej. Keď už sú rodičia obézni, tak samozrejme vyššie riziko prenášajú na to dieťa epigeneticky. A potom sú to faktory ako koľko tá žena priberie v tehotenstve. Tiež máme na to presné tabulky, koľko žena môže pribrať tých 10-12 kg, keď je zdravá. Ale keď má žena extrémnu obezitu, BMI na 40 na začiatku, tak nemôže priberať ani gram. Pokiaľ pribere viac ako 20 kg v tehotenstve, tiež je to rizikový faktor pre to dieťa. Ak má tehotenskú cukrovku, iné komplikácie, to sú rizikové faktory. Cisársky rez je rizikový faktor, iné osídlenie mikroorganizmami, či je dieťa dojčané. To sú tie rizikové faktory, ale samozrejme to sú len rizika, ktoré môžu nejakým spôsobom prispieť, neznamená to, že musí to dieťa mať problém neskôr. Takže veľa záleží o to, ako to rodičia nastavia, aj tie pravidlá. Jednoducho dnes ja sa stretávam s tým, že rodičia nedávajú vôbec žiadne mantinely tým deťom, lebo to, čo si pokladám za normálne je, že áno, treba mať normálnu stravu, napríklad sa naobedovať a potom si môže dať aj kúsok niečo sladkého. To neznamená, že nemôže vôbec, len ide o to, kedy, ako a načasovania dať tie limity tomu dieťaťu. To, že je normálne piť vodu a absolútne teda nepoužívať žiadne sladené nápoje, to by malo byť normálne. To by si mali uvedomovať aj tí rodičia. To vôbec nepotrebujeme. Žiadne sladené nápoje, nehovorím o energetických nápojoch. Takže je tam celé spektrum vecí, ktoré je v rukách rodičov. A hovoríte, že častokrát je to o tom, že keď napríklad rodičia sú obézni, tak je pravdepodobnosť, že to dieťa bude mať nábeh na tú obezitu. Je to tým, že to je geneticky u nás niekde zakodované, alebo je to skôr tým životným prístupom, ktorý vedú tí rodičia? Keď som bola v Spojených štátoch v tom roku 2008-2010, tak vtedy sa čakalo na výsledky štúdie veľké asociačnej, také tej celogenomovej, vo vzťahu teda k obezite, že tam určite nejaký gén bude veľký, ktorý za to môže. Ale povedzme si tak, za to je krátke obdobie, povedzme 60 rokov alebo 100 rokov sa gény nezmenia tak rýchlo. Hej. Keď si pozrieme, kde sme boli ešte v roku 1940 alebo 44, tak to je úplne niekde inde. A to, čo
sa ukázalo, že môžu byť nejaké polymorfizmy, teda zmeny niektorých génov, ktoré môžu predisponovať, že to BMI bude vyššie. Potom sú nejaké gény, ktoré nám determinujú to, ako metabolizujeme, ako dokážeme rýchlo spracovať a ukladať živiny, ako sa hýbeme. Ale ak by sme zobrali aj 6 alebo 8 rizikových polymorfizmov, tak to BMI je vyššie iba o 2 jednotky, ale nevysvetľuje obezitu. Čiže ďaleko viac sa teraz do popredia dostáva problematika toho prepojenia vplyvu životného prostredia alebo životného štýlu a genetiky. Jednoducho povedané, epigenetické markery znamená to toľko, že sa zapnú alebo vypnú určité gény práve v dôsledku toho, aké je to prostredie, aký životný štýl máme a aké potraviny napríklad konzumujeme. Úplne iné sa zapínajú, keď je niekto vegetarián a úplne inak, keď niekto konzumuje 3/4 toho, čo zje, sú ultraspracované potraviny. Takže v tomto je to veľká úloha, 3/4 je naozaj o tom životnom štýle, ktorý máme. Čiže genetika je tam veľmi maličká. 10 až 15% maximálne. A všetko ostatné od toho, ako ja k tomu svojmu telu, k tomu životnému štandardu pristupujem. Tak, a je to skôr o tých návykoch. To sú, veľmi často máme z domu zakodované buď dobré alebo zlé návyky. A to je o tom, že keď tí rodičia sú zvyknutí naozaj konzumovať veľa ovocia a zeleniny, je úplne bežné, že jedia celozrnné potraviny, chlieb a tak ďalej, strukoviny, orechy a minimum tých spracovaných potravín, keď doma sa radšej varí a upečie sa a hodí ten koláč, tak je to 100-krát lepšie ako keď sú zvyknutí, alebo nie sú vôbec zvyknutí variť a všetko ide cez nejaké polotovary, mrazané výrobky, alebo sa hotové jedla, alebo nedaj Bože fast foody. Takže je to veľký rozdiel a je to o tom vzdielanom životnom štýle. Tie deti sa naučia podvedome nejakému životnému štýlu. Keď učíte deti, že je normálne chodiť športovať, behať, bicyklovať, korčulovať, lyžovať a že to robíte s deťmi, tak jasné, že tie deti si to osvoja. A toto je podľa mňa tá úloha kľúčová tých rodičov, starých rodičov, prostredia. Čiže taká tá veta, že ale vidíš, veď ja som chorý, ja som obézny, ja už dokopy ani nič nejem, iba pijem vodu, ja priberám z vody. Čo je na tom pravda? Určite nie. Zákon zákovania energie platí aj v medicíne a platí aj tu a je veľmi, veľmi, veľmi málo ľudí, ktorí by mali vyslovene, že veľmi znížený metabolizmus, veľmi výrazne. To som zažila fakt iba párkrát a to boli pacienti naozaj, že to som si povedala, že toto je veľmi nízke, keďže to vieme merať aj prístrojom, ten pokojový metabolizmus, že teda tam niečo za tým bude a teda napríklad tá veľmi znížená funkcia štítnej žľazy. Ale to je veľmi výnimočne. To znamená, že aj ak sa aj teda zistí, že áno, je tam nejaká porucha, zalieči sa, nie je dôvod, aby to bolo takto. Čiže v zásade 98% ľudí, pokiaľ si pozrie a tabuľkovo vypočíta nejakú svoju hodnotu bazálneho metabolizmu, tak mu to krásne odráža to, čo potrebuje. A u týchto ľudí, keby sme naozaj išli do detailu a každý zapísali všetko, čo do tých úst dajú, popravde, tak by sme sa dopracovali k výsledku. Niekedy je to otázka toho, že či tí ľudia si to chcú priznať, však ja celý deň nič nejem. To znamená, že celý deň v práci nikto ma nevidí, alebo si tam túto nejaký malú kôpku hrášok s rýžou a to je všetko. Ale že potom prídu domov, alebo medzi tým ešte kopu veci si dávajú do úst, pojedajú, Napríklad mi povedala pacientka, že má otvorený šuflík a v každú chvíľu proste orieške zje 200 gramov orieškov za behom pracovnej doby. To je hneď 1200 kalórií. Takže vieme, kde to je a to sa nezdá množstevne. Ona to nevníma, lebo to nezie naraz. Čiže my sa snažíme pacientom aj učiť takéhoto mindfulness. Byť prítomný v danej chvíli v tom, čo robíme. Že keď jem, tak jem a naozaj nejesť pred obrazovkami. Sústrediť sa takéto tradičné stolovanie, to, čo je napríklad v Taliansku typické, že tá rodina sa aspoň večer zíde, stretne, pritom sa rozpráva a je pomalšie, vedomé a vnímam, čo mám na tom tanieri a koľko toho zjem. To je veľmi dôležité. No a potom sú ešte iné také okamihy, že sa stretávam s takým tým psychologickým popieraním, že som mala tiež pacientka, že to nie je možné, prečo tá váha nejde dole, že to neexistuje. A ona naozaj bola schopná dodržiavať 5 dní úplne nádherne na 100% jedálniček. Takže potom prišlo už také, že už jeden deň kríza a za ten jeden deň zjedla 3-krát toľko a už bola zase tam, kde bola zase naspäť. Čiže to, čo sa aj krásne podarilo tých 5 dní, čo išlo dole, tak to zase za ten jeden deň, kedy to nezvládla, zase dala naspäť. Takže to je niekedy taká v podstate psychologický
moment popierania, hej, že vidím len, že toto robím správne, hej, 6 dní v týždni to robím správne, ten jeden deň tak ako... To je celkom moderné, oni povedia, to je cheat day, ten môžem. Hej, že jeden deň môžem. Ako to je? Cheat day, no toto nemáme moc v obľúbe a záleží od aj toho, že ako ten cheat day vyzerá a čo teda robí ten človek, lebo sú rôzne modely, že prečo to zlyháva a kde ten energetický príjem môže poskočiť, lebo ďalší modelový príklad je, keď ten človek to nevníma, že teda v tom jedle je to celkom fajn, ale presne raz za týždeň príde to mladí muži napríklad, hej, že tak príde víkend a neviem, 10 a viac pijú, hej, no tak to už máme tak kalorický strašný príjem, že všetko, čo sa snažil celý týždeň je už zmazané. Takže tých faktorov je tam viacero a niekedy je to detektívna práca, rozmýšľať, že kde, prečo to zlyháva, to neexistuje, hej, že najradšej by ste dali tomu človeku tú kameru, aby teda a nahrali sme to, že teda čo sa deje, hej, áno, dosť niekde, že aby to proste bolo viditeľné. Takže to sa musíme o tom rozprávať, preto im hovoríme, predtým, než prídu k nám do ambulancie, aby si aspoň 3 dní vyplňali taký ten záznam, denný záznam toho, ako sa stravujú, ako sa hýbu. A vtedy vlastne koľkokrát povedia, že ale ja už keď to musím napísať, keď to vidím, že čo som vlastne jedol, tak už to je takéto prvé to uvedomenie si, hej, že aha, a zrazu už vidí, hej, že čo tam všetko je. A to je ten wow efekt, ktorý musíme teda rozpoznať, komunikujeme potom s ním aj o tom zložení, kde sa to dá zmeniť a oni sú niekedy prekvapení, lebo nieraz im potom dám nastavíme zdravšie zložený ten jedálniček a de facto majú toho jedla viac, lebo to zdravšieho, napríklad poviem hneď pol kila zeleniny, ktoré treba zjesť. A prioritne toto a bielkoviny a potom vlastne, keď vám zistane nejaká príloha, tak to nedojedzte, vyhoďte, nevadí. Takže naozaj sú niekedy prekvapení a nie je to o tom, že nejaké super špeci diety, ktoré vydržíte, neviem, kapustová týždeň držať a potom nič. My ich sa snažíme učiť normálne, zdravo, racionálne, pravidelne, vyvážene, také jednoduché pravidlá, že 30 farieb nech má tie jedlá za ten týždeň, hej, 30 rôznych farieb, čiže aby tam bolo to ovocie, zelenina, rôzne spektra jedla, rôzne farby. Alebo stačí také jednoduché pravidlo. Spomeňte si, ako vyzerala porcia, veľkosť porcií 7. triedy na základnej škole v školskej jedálni. To je porcia, ktorá vám stačí. Nepotrebujete viac. Alebo keď už, tak si uberte. Hej. Niekomu stačí tretina, niekomu zosekať až na polovicu. A je to pravda, že napríklad niekomu stačí, že jedenkrát za deň sa najem a hotovo? Je možné, že vtedy začne ten človek chudnúť? Takto, že keď sa robili štúdie a porovnávalo sa, že ten istý kalorický príjem sa dal rozdielovať do viacerých jedál za deň, a teda alebo raz denne, tak keď sa to robí raz denne, tak tam trošičku hrozí to, že ten organizmus tým, že hľaduje, ja neviem, 23 hodín nič, tak on je proste v takom stave, že veď teraz hľadujem, nič mi neprichádza a zrazu príde veľmi veľké množstvo tej energie, tak si ju uloží do zásoby. Čiže tak čo je skôr priateľnejšie mať menšie množstva častejšie, ale či to bude 3-krát za deň alebo 5-krát za deň, to už je na tom človeku. Pointa je, aby to prichádzalo postupne, lebo poviem to len z jednoducho takého fyziologického hľadiska. Keď by sme mali za deň prijať 120 gramov bielkovín, nie je schopné to črevo proste toľko absorbovať a my ho veľmi oslabíme, spomalíme a zaťažíme potom ďalšie vec aj tými odpadovými produktmi, tými dusikatými látkami príliš nárazovo. To znamená, že to, čo dokáže spracovať telo, je povedzme 3 hodiny tých 15-20 gramov bielkovín. Čiže preto je aj dôležitý ten odstup medzi tými jedlami. Tam potrebujeme dostať mikronutrienty, aby sa efektívne strebali. Máme tiež nejakú kapacitu čreva, ktorá dokáže strebávať sacharidy, glukózu, fruktózu, hej, to máme limit, hej, 60 gramov glukózy a 30 gramov fruktózy, hej, viac to črevo nevstrebe, to neurýchlime veľmi. Takže z tohto pohľadu je lepšie pravidelne častejšie. Ďalší moment, prečo by sme to mali robiť takto postupne a mať tam tú vlákninu, povedzme, že aj treba začneme od tých raňajok, pretože keď niečo zjeme, neviem, vločky s nejakým ovocím, s nejakým jogurtom, tak nám vďaka tej vlákne pomalšie stupne hladina cukru aj inzulínu a pomalšie klesa, plynulejšie. Tiež to keby ste si zobrali, že neviem, pijete nejaký liter nejakého sladeného nápoju, tak vám prudko vyletí hladina cukru a inzulínu, prudko aj klesa a tá prudkosť poklesu vám vyvolá hlad.
ešte väčší hlad. A môže dokonca klesnúť tá hladina cukru až pod tú normu. Čiže môže tam ten hlad byť spustený týmto. A platí to pravidlo, že napríklad ovocie jesť iba do obeda? Pokiaľ človek zdravý, nemá cukrovku, tak odporúča, takto nemusí to byť len do obeda, ale hovoríme, že aj v skorých popoludnejších hodinách okolo 4 je to stále v poriadku. Nie je úplne ideálne to ovocie jesť, ja neviem, o 8 večer. Takže, ale vyslovene u pacientov, ktorí majú cukrovku, diabetes druhého typu, tak tam vlastne neodporúčame po tej 16. kvôli tomu, že by to mohlo veľmi zvyšovať hladinu cukru nalačnú na ten ďalší deň. A teraz, keď ste spomínali diabetes, je obezita nejakou predikciou toho, že ten človek môže mať diabetes? Čím vyšší stupeň obezity je, tak tým vyššia pravdepodobnosť, že cukrovku raz dostane. Čiže keď má niekto BMI na 30, tak má 2,5 až 3 krát vyššie riziko, že bude mať cukrovku. A tí, čo majú BMI nad 40, tak tamto riziko je niekoľkonásobne vyššie, až 6-7 násobne vyššie. A to potom vyzerá v praxi tak, že a toto je tiež fenomén dnešnej doby, čo sme sa teraz dožili, hej, čo som keď som študovala v minulom storočí, čo nebolo, že máme dnes deti, to znamená adolescentov do 18 rokov, ktorí majú diabetes, majú z druhého typu, majú obezitu a majú už cukrovku. To predtým neexistuje. Som to videla v Spojených štátoch, ale nie je na Slovensku. Dnes to máme už aj tu. Čiže veľmi extrémne obezné deti a už máme cukrovku druhého typu. A toto je vlastne vypestované spoločnosťou, hej? Áno. A ja hovorím, že my diabetológovia by sme nemali v podstate čo robiť, lebo diabetikov prvého typu je iba 10% zo všetkých, čo majú diabetes. A teda keď zoberieme ešte nejaké iné poruchy metabolizmu výživy, ktoré teda patria pod náš obor, ja neviem, vysoký cholesterol a podobne, tak keby naši pacienti všetci boli schudli a mali normálnu telesnú hmotnosť, tak nám sa zúži a 90%, no povedzme, dobre, 80% diabetolog by nemal čo robiť. Takže naozaj je to o životnom štýle. Je určite nejaká predispozícia, ale tá obezita je jedný z tých kľúčových faktorov, prečo vzniká diabetes mellitus druhého typu. No a teraz, keď ja iba si predstavím tie mladé ženy, mužov, ktorí sú veľkí a oni mi vždy iba tak povedia, áno, ja viem, ja som veľký, ale ja sa cítim úplne zdravý. To len nevyzerám podľa dnešnej akože módy, nevyzerám podľa toho, čo sa dnes nosí na internete. Viete, to je taký alkoholik, ktorý je taký ten hladinkový, tak on povie, že on sa cíti dobre. On sa cíti dobre, hej, že jemu je dobre. Aj ten, čo si užíva drogy, on sa cíti dobre. Aj ten, čo fajčí, dá si cigaretku na pohodičku, lebo si ju dá raz na pohodičku ráno, aby si mohol dať kávičku, aby si mohol vyprázdniť, potom si dá, lebo sa cíti dobre, potom zase je v strese, tak zase si dá cigaretku, on sa cíti dobre. Druhá vec, čo sa deje v tele, hej. Čiže dnes, áno, bola taká teória, že máme my aj pacientov, ktorí sú mladí, zdraví a je to taká už metabolicky zdravá akože obezita, hej. To znamená, že ešte nemajú ani vysoký cholesterol, ani vysoký tlak, ani inzulínovú rezistenciu. Ešte zatiaľ všetko je v norme. Ale to je len otázka času. A tiež záleží od toho, aký stupeň obezity a ako sa hýbu. Hej, lebo je teda aj také pravidlo, že fed a fit. Hej, keď budú mať veľmi dobrú fyzickú zdatnosť, v podstate normálne percento tuku v tele, môžu mať to BMI vyššie, ale môžu byť veľmi dobre zdatní a metabolicky na tom fajn. Na druhej strane, keď teda to tam nie je, tak veľmi skoro môžu prísť tie dôsledky. Jedný z tých, poviem len príklad za všetky, som sa stretla s mladou ženou, 28-ročnou, ktorá otehotnela, má diabetes druhého typu a problém. Hej, lebo sa bála, že bude mať potom postihnuté dieťa. A keď sme sa pozreli anamnesticky do odhadu, tak ona už ako dieťa, 9-ročná, má 67 kg. Do dospelosti v 18 išla s hmotnosťou 95 kg. Keď otehotnela, už 120 kg. A už diabetes druhého typu. Má 28 rokov a problém a trasie sa o to, či bude mať zdravé dieťa, či nebude mať nejaké rodinné vývojové chyby. To, že vôbec otehotnela, tiež je jeden z tých akože atribútov, že vôbec otehotnela. Takže to môže prísť pomerne skoro. Tých problémov s obezitou je spojených strašne veľa, čiže od toho kardiovaskulárneho ochorenia, onkologického ochorenia a tam áno, môže to trvať desiatky rokov a na druhej strane to môže prísť veľmi rýchlo, kedy je to asociované s tou obezitou. Napríklad povedzme si karcinom prsníka, po menopauze je obezita rizikový faktor.
Ale naozaj máme my 90% tých žien, ktoré majú rakovinu prsníka po menopauze. A tam tá obezita je rizikovým faktorom. Kolorektálny karcinom. A dnes sa nám posúva hranica. Častokrát sú to nie, že ľudia po 50, to sú 30-tnici, 40-tnici, ktorí majú kolorektálny karcinom. A to je problém, lebo si zoberte, že to je človek, ktorý je v produktívnom veku. Čiže potom sa nám znásobujú tie náklady na zdravotnú starostlivosť a plus sociálnu starostlivosť, lebo ten človek je najprv na penke, ak vôbec sa z toho dostane, alebo skončí na invalidnom dôchodku. A to by mohlo 20 rokov byť ešte produktívny. Čiže tých problémov, ktoré to potom prináša, je strašne veľa. Tých ochorení sa hovorí, že až viac ako 230. Ľahšie by bolo povedať, že ktorý systém to nepostihuje. Čiže od kožného, dýchacieho, nervového systému, demencie, od depresie, neurodegenerácie, cez obličkové postihnutia, cez urogenitálny trakt, poruchu plodnosti, cez psychické faktory, spomínané kardiovaskulárne, onkologické, cukrovka, tráviace ťažkosti, žučník, pečenie, stukovatenie, choroba zo stukovatenia pečenie, metabolicky asociovaná. Tých problémov je tak strašne veľa, že dobre, že povedzme si, či to má nejaké akože kvázi protektívne účinky. Menšie riziko osteoporózy, teda menšie riziko rakoviny prsníka premenopauzálne. No a hovorilo sa aj o srdcovom zlyhávaní, ale sa zistilo, že keď sa urobili reanalýzy, tak vlastne je stále pravda, že obezita je rizikový faktor chronického srdcového zlyhávania. Takže naozaj sa dnes musíme pozerať na obezitu, ktorá od hlavy po pety až po kožu, zhoršenie psoriázy napríklad hrá úlohu vo všetkom. Nehovoriac o postihnutí klbov, je rozdiel, že či niekomu musíte meniť klby v 45-ke alebo 65-ke. Takže to sú veľké rozdiely a samozrejme, že to opotrebovanie, čím vyššia hmotnosť, tým prichádza skôr v mladšom veku. Čiže obezita to nie je iba estetický problém, že ja iba som väčšia. Keby to bolo estetický problém, tak tu dnes nesedím, lebo to ako za mňa absolútne neriešim, že o estetike to ako úplne je vedľajšie. To, čo je to dôležité, je to, čo to prináša, to skryté. Hej? A preto hovoríme obezita, vysoký krvný tlak, cholesterol, ale cukrovka. Vy nemusíte cítiť vôbec nič. Sa môžete cítiť úplne výborne, ale sú to tichí zabíjaci. Ešte keď sa to tak ako skombinuje, že príde kombo, tak to je akože výborné. To je fakt, že ja tomu hovorím, že úžasná cesta do hrobu, skrátka do hrobu. A teda, čo môžeme robiť preto, aby sme nešli cez skratku, ale aby sme išli cez ten dlhší a spokojný život? Aby si to vedeli predstaviť, že to len tak sa povie, ale keď niekomu vypočítame naozaj ten metabolický vek a keď má niekto BMI na 40 a poviem mu, že jeho život bude o 14 alebo 15 rokov krátší, tak to už akože aj celku dosť. Čiže čo môžeme urobiť? Určite tá primárna prevencia, to znamená žiť tak dostatočne zdravo, aby sme predišli všetkým týmto komplikáciám a negatívam, že nenechá to zajsť tak ďaleko. To je prvá vec. Druhá vec, ja hovorím, že nikto sa z obezitou nenarodil. Hej, že to je veľmi, veľmi, veľmi stopové množstvo ľudí, ktorí môžu mať nejakú predispozíciu alebo neviem, genetickú zmenu, ktorá by teda viedla k obezite. Prader-Willi syndrom napríklad. Hej, je veľmi výnimočne. Čiže to podstatné je, že od narodenia, od toho, ako to dieťa sa stravuje, od prvého roku od dojčenia cez stravu toho dieťatka počas prvých 3 rokov, v školskom veku, dostatku pohybu, spánku, pitnom režime, naozaj, ak tí rodičia naučia tie deti v tomto správne zdravo sa stravovať, dostatok mať spánku, pohybu a zdravo zvládať, alebo teda ľahšie sa naučiť zvládať aj problémy a naučiť sa, že áno, v živote prichádzajú takéto veci a skôr podporovať a naučiť tie deti také tej odolnosti, tej resilience. To znamená, že prídu ťažkosti a napríklad jednoducho povedané, že prečo napríklad nedám dieťa na súkromnú školu? No preto, lebo nech je v tej takej veľkej škole, nech sa naučí žiť medzi rôznym spektrom detí, s rôznymi učiteľmi. A áno, tak sú učiteľia, ktorí budú tvrdí, nemusia mať každého žiaka radi, niekedy nebudú možno spravodliví v nejakej známke, ale ich to dieťa naučí, že aj toto príde v živote. Nie každý bude mu len zametať pred nohami a všetko bude náruže hustlaté a budú len také bublinky a nič zlé sa neudeje a nebudú musieť ničomu čeliť. Nie, to je proste o tom, že sa naučiť dostať aj občas proste prežiť nepríjemné veci, zvládnuť, že sú ľudia aj nepríjemní, nie každý je priateľský a že sú aj nejaké prehry.
To patrí k tomu. Hej? A na druhej strane podporovať to zdravé sebavedomie, že nič sa nedieje, ideme ďalej. Toto sú jednotlivé veci. To neznamená, že keď si nezvládol jednu písomku, že nezvládneš celú matiku. Napríklad. No a tu ako to, čo vnímam, tak smerujeme aj k tomu, že OK, povedali sme si strava, základ, to, čo jeme. Povedali sme si pohyb, že tie deti majú ísť aspoň tých 10 minút pešo do školy, nie vysadiť ich dobre, že nie pred školskými dverami. A hovoríte, že je dôležité v nich budovať nejaké to sebavedomie, odolnosť, lebo časť to, čo počúvam, je aj tzv. Emočné prejedanie. Máte s tým skúsenosti? Samozrejme, áno. Veľa pacientov má takéto emočné jedenie, to znamená, že a niekedy to aj tí rodičia už tak naučíme to zle tie deti, hej, že niečo zle sa deje, tak ja neviem, ideš pani doktorke, dostaneš injekciu, tak dostaneš lízatko, hej, alebo niečo iné. Tak tým sladkým kompenzujeme niečo nepríjemné, vytvárame zlý návyk, podvedomie, hej, zlé vzorce správania. A čiže toto tam môže byť. Čiže je to celé komplexnejšie a to emočné jedenie môže prichádzať s tým, že a naozaj sa musím povedať, že sú ľudia, ktorí majú naozaj veľmi ťažké životné situácie, žijú v toxických vzťahoch, či už sú to vzťah rodič-dieťa, alebo teda vo vzťahu partnerskom zlé vzťahy, alebo na pracovisku, proste, že to nezvláda a je v zlom prostredí. No a to je veľmi ťažké nieraz, pretože ideálne by bolo proste z toho prostredia odísť. Keď sa toxicky správa rodič, keď je vyslovene, že teda škodí tomu dieťaťu, podceňuje ho neustále, nenechá ho dýchať, nenechá ho robiť to, čo by chcel robiť, tak radšej s tým rodičom uťať tie vzťahy. A to je tým, že to je častokrát na podstate manipulácie, vydierania citového, emočného, tak to je nie jednoduché, preto spolupracujeme s psychológmi, s psychiatrami, čiže to sú nie ľahké otázky. Alebo keď niekto nezvláda veľký nápor v práci, tak v dnešnej dobe to nie je tak jednoduché úplne, že zmeniť prácu zo dňa na deň. A ďalšia vec, že tí ľudia sa boja istej zmeny, hej, že sú v toxickom vzťahu a neodídu z neho. Lebo sa postavili proste do role nejaké obete, že ho terorizuje má doma manžel, tak akože tak tu budem trpieť a on sa bude, ja neviem, každý tretí deň príde opitý domov a zbije deti, mňa, neviem a tak ďalej, ale proste tá žena neodíde. Lebo... A môže byť prvým signálom aj to, že vlastne tá žena má obezitu, nevie prečo a môže byť za tým práve toto emočné prejedanie? Áno. Môže za tým byť to emočné prejedanie, môžu za tým byť to problémy. A častokrát sú, zase poďme to tak, že nemôžem paušalizovať, ale aj áno. Hej, čiže nepozerajme sa, ja som sa snažila sa naučiť teda, že na tých ľudí sa pozerať ako že príjmať, akceptovať, počúvať a snažiť sa teda navnímať, že kde je koreň toho problému a odtiaľ by sme mali začať to rozmotávať, lebo to nestačí, že takto tomu človeku poviete, toto je za, toto nie je za, takto sa hýb. Nie, že musíme poznať ten koreň problému a naozaj ten vykoreniť, hej, a preto tam na tom, v tomto prácu, lebo ten človek by potom zlyhal. Nemôžeme ísť len po povrchu, my musíme naozaj ísť do tej hĺbky, že kde to začína. Hľadať ten začiatok toho, tie spúšťače a pracovať s tým človekom. Čiže neodsudzovať, neposudzovať, to je jedna stránka veci, že fakt niektoré tie osudy tých ľudí sú fakt také, že ja som si hovorila, že kde by som ja bola, keby som toto ja mala v živote zvládnuť. Že to sú ťažké niekedy veci. A na druhej strane sú ale aj také rodiny, kde proste si tak ako taký životný štýl je taký, že si tak hovajú, že si tak navaria strašne veľa jedla, alebo to tak musí byť. A potom tak hovajú proste na tom gaučiku a oni vôbec nemajú naučené. Ja pre mňa nemysliteľné, že sedieť tak doma na zadku. Proste, že stále niekde ísť, hej, že teda nejaký výlet, organizovanie, čo vymyslieť a hýbať sa. Takže tie modely a formy správania sú rôzne. Lebo naozaj v dnešnej dobe máme k dispozícii obrovské množstvo odporúčaní, rád, čo by človek mal robiť. Je podľa mňa naozaj už aj tá informovanosť ľudí oveľa väčšia, ako bola v minulosti. Len to, s čím sa stretávam, tak mi povedia, že ale Zuzka, ja neviem, čo si z toho mám vybrať. Ja neviem, čo je pre mňa. Ja neviem, čo bude fungovať mne. A to je to, čo ste vy teraz spomenovali, že treba prísť na koreň, úplne to celé rozbaliť a prísť na to, že čo je za tou obezitou. Lebo to nemusí byť iba
nesprávne jedenie, nesprávny pohyb, ale môže to byť naozaj niečo iné, niečo vážnejšie. Môže a to treba akože identifikovať. Asi na druhej strane musím povedať takú jednu vec, že čo sa týka hladu, pocitu hladu, tak my máme také, že homeostatický hedonický hlad. Čiže homeostatický, že mám prázdny žalúdok v škvrkovom bruchu, že fakt som hladná. A potom je, že taký hedonický, že už je človek aj najedený a potom, že ale ešte niečo vymýšľa, či by som si dal, že toho takého vysokochutného jedla, od toho je človek až závislý, hej. A ďalšia vec, fenomén cukor, to je fenomén posledných viac ako 100 rokov niečo. Čiže to predtým nikdy nebolo. My máme toľko proste toho cukru, ktorý nám ešte tam obmýva práve tie centra tej závislosti, toho reward systému, že odmeňovania. Čiže to sú obrovské nástroje, ktoré teraz prišli a teraz sa nám proste akoby naskytujú. Ale zase na druhej strane musíme povedať, že teda veľa systémov nám hlási, že ten pocit toho hladu. A to vychádza zo žalúdka, z pocitu plnosti, mnohé hormóny alebo tá hladiny cukru, inzulínu, cholecystokininu, GLP-1, leptínu a to je veľmi veľa informácií. Že áno, teda o tom, že potrebuješ nejaké energetické zásoby, zahanie si niečo. Ale my nemáme jedinú molekulu, nič, keď celý deň budem sedieť na gauči, čo by nám povedalo, že málo si sa hýbala, že chod sa hýbať. Že pociťujem niečo ako hlad na fyzickú aktivitu. Nemáme, hej. Nikdy ľudstvo 10 000 rokov nebolo v takom marazme, ako my sme teraz. Že sme gaučovníci, že sedíme, ležíme, že naložíme si pozadie do auta, odvezieme sa, teraz práca väčšinou sedáva a znovu prídeme domov a zase len skončíme niekde pri tom sedení, ležaní. A toto nikdy nebolo. Ten človek musel prežiť, hej. Predstavte v jaskyni. Buď ste niekoho naháňali, alebo niekto naháňal vás. Keď ste ležali, tak vás to tlačilo. Takže to tak nebolo. No, presne tak, hej, presne. A teda čo s tým, lebo tak ako ste povedali, nikto sa s obezitou nerodí. Ale zrazu máme tu globezitu, to znamená, že obrovské množstvo ľudí, ktorí tú obezitu majú. Bavili sme sa o tom, že tá strava, zdravá strava, čo môže spoločnosť vlastne spraviť preto, aby sme proti tejto pandémii mohli bojovať? Tie úlohy sú tak, že jedna vec, čo môžem urobiť ja ako človek sama za seba, hej, tak tie motivátory môžu byť rôzne, hej, že teda nastaviť si zdravú tú stravu, to množstvo, snažiť sa teda zdravšie. Napríklad teraz je to plant-based diet, také, že naozaj prevažne to rastlinnú stravu, že nám stačí 2-3 krát do týždňa to mäso, 2-krát ryby a inak naozaj veľa tej rastlinnej stravy a dokonca my budeme ekologickejšie k prírode. Je to ďaleko menej náročné, menej skleníkových plynov sa vyprodukuje. Čiže nejak tak si to ako aj motivovať sa, že neprejedzme teda tým našim deťom tú budúcnosť a planétu, lebo toto fakt akože sme na tom dosť zle. Na druhej strane je veľa vecí, to sú také tie individuálna zodpovednosť, také to uvedomenie si to mindfulness, že musím niečo urobiť, musím urobiť preto aktívne a meniť svoje návyky. Čiže naozaj, kým si niečo osvojíme, potrebujeme to 22 krát zopakovať. A naozaj vytvoriť si rituál, niečo až tak autisticky, hej, že nechcem nikoho uraziť, ale jak mám napríklad zaužívané, že okolo 18. 19. idem večer cvičiť, že si rozložím tú karimatku doma, lebo chcem byť doma, medzi tým môžem ešte aj dieťa vyskúšať zo slovenčiny alebo z matiky. A jednoducho, že cvičím. To znamená, že keď si poviem, že každý deň vtedy budem cvičiť, tak to znamená, že minimálne 5 krát do týždňa. Bez debaty, hej. A keď mi muž povie, a musíš aj dnes cvičiť, hovorím, ešte raz sa ma to nepýtaj, lebo ja poslednú kvapku vôle minimálne, čo tam niekde naškriabam, unavená, zničená, že idem už cvičiť, ešte raz sa ma to nepýtaj. Tak podpora prostredie, čiže to, čo môžeme my individuálne urobiť a potom je to otázka tá spoločenská, hej, zodpovednosť celej spoločnosti, čiže od legislatívnych procesov, lebo zdravotníctvo je až na konci, to už vidíme, keď už je veľmi zle. Ale to, čo by sme vedeli vybudovať prostredie, životné prostredie tak, aby bolo bezpečné, aby sme sa mohli hýbať, aby sme mohli chodiť na bicykloch, dostupnosť peší, chodníky, školy, zabezpečiť. No nech tam stoja teda tí policajti pri škole, pri prechodcoch, keď tie deti idú do školy, zo školy. Nech sa to urobí bezpečnejšie. Vybudovať stoiska pre bicykle pri školách, pri pracoviskách, podporovať práve tento zdravý životný štýl. To sa týka napríklad aj tej infraštruktúry, ktorú máme, ako sa budujú budovy, že nie, že výťah je to prvé, kam prídete. Nie, výťah máme niekde za rohom, bio pre postihnutých. Schody majú byť to prvé, na čo narazíme. Malo by to byť teda kľúčovú úlohu podľa mňa zohrávajú výrobcovia potravín a poľnohospodári.
od kvality potravín, výrobkov potravinárskych a nevieme sa v rámci Európy ani len na tom dohodnúť, aby sme mali jednotný označovací systém, aby ten zákazník a spotrebiteľ vedel si vybrať tie zdravé potraviny. Máme napríklad Nutri-Score, ale je to len na dobrovoľnej báze momentálne. Čo je niečo ako keď si kupujete chladničku, že zelená Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Dčko je červená, tak viete, že ako si, čo si vybrať, ktorý ten výrobok je dobrý, lebo bude mať menej soli, menej cukru, menej saturovaných tukov, menej tých škodlivých látok, ale bude tam dostatok bielkovín, vlákniny a tých zdravých prospešných látok, tak aby sme vedeli to rozlíšiť jednoducho, lebo kto tam bude čítať tie malé písmenka. Čiže to je od úloha spoločnosti, aby sa dodržiavali zákony. Jednoducho, prečo bufetový zákon sa nedodržia, prečo v školách máme automaty a v tom od sladkosti cez pochutiny, čipsov, sladených nápojov a v bufetoch karcinogénne párky. Hej? Prečo nerobíme osvetu? A to je ťažký boj aj teda s tými nieraz nadnárodnými spoločnosťami. Absolútne nepotrebujeme sladené energetické nápoje. Vôbec nepotrebujeme. Absolútne. Voda stačí. Celé dejiny ľudstva žilo tam, kde bol dostatok vody a pramene vody, tak tam sa stavili sídla. Čiže toto je to, čo spoločensky vieme spraviť a na čo v podstate každý z nás ako jednotlivec môže pomaličky prikladať a tlačiť na to. A čo môžeme ako jednotlivci spraviť v boji s tou obezitou? To je to každý za seba a treba si povedať, že to, čo môžem robiť teraz, dnes v danej chvíli, lebo veľa ľudí má takéto to prozakilizmus odkladanie, hej, že od zajtra alebo po Veľkej noci, teraz ešte akože nie, lebo však budú sviatky po Veľkej noci. Nie, dnes. To, čo máme v našej moci, je prítomná chvíľa v tomto okamihu dnes. Čiže čo môžem dnes urobiť pre svoje zdravie? A teraz to aj dávam taký dotazník pacientom, ako dôležité je pre nich zdravie, rodina, práca. Väčšinou toto sú tie tri hlavné atribúty, ktoré sú fakt veľmi silné a dôležité. Zdravie určite, 10 z 10, ako je dôležité. Hovorím, dobre. A teraz mi povedzte, čo ste urobili dnes pre svoje zdravie? Koľko minút ste venovali svojmu zdraviu? A teraz 8 hodín, povedzme, že by mal byť spánok. 8 hodín sme v práci, čiže máme 8 hodín zvyšných, dobre, nejaká cesta do práce, hygiena, tak máme 6 hodín. Tak teraz mi povedzte, že čo robíte tých 6 hodín? Koľko toho času venujete, ja neviem, pohybu, príprave stravy, hej? To, že si doma uvaríte, to sa dneska dá za 15-20 minút urobiť strava, večera, obed. V pohode. Takže toto sú tie otázky. Môžete si zacvičiť, veď toto je tá otázka. Čiže niekedy dáme doslova si urobiť taký audit toho stráveného času. Napíšte mi, že ako trávite deň. Lebo som takto pýtala tiež jedného pacienta, no tak ako trávite deň? Dlho som v robote. Hovorím, čo 12 hodín robíte? Nie, 8. Hovorím, dobre, tak poďme na to. Hovorím, kedy vstávate? No tak 8:40, o 9:00 prvý meeting, hej, potom 8 hodín teda práca. Hovorím, dobre, no tak, že 17, tak skončíte. Hovorím, viete si predstaviť, že ste stali o hodinu skôr, aby ste stihli o 17, treba si to posilovne. Hovorím, dobre, teda, čo robíte potom ten zvyšný čas, keď spadíte až o polnoci? No, pozerám filmy, hrám hry na počítači, na mobile. Hovorím, tak to nie je o tom, že nemám čas. Ide o to, ako mám ten čas. A keď sa učíme tie zdravé návyky, tak skúsme si to niekedy vypodmienkovať, hej, že napríklad krásna kniha je o tomto, že ako si zmeniť tieto návyky, sú atomové návyky, sa to volá, že naozaj po malých kúskoch zmenách robí tú zmenu. Napríklad, idem na obed, dobre, tak si spravím 5 stoličkodrepov. Hej, alebo 5 klikov o stenu. Veľmi jednoduchá vec. Veľmi jednoduchá. To môžeme kedykoľvek, každú hodinu prerušiť v práci to sedavé správanie, urobiť niečo takéto. Alebo sa len prejsť ku dverám, alebo odísť do vedľajšej kancelárie, niečo odfotiť. To je jedno. Čiže to sú také tie malé návyky, ktoré môžeme urobiť a meniť v danom okamihu. A potom teda, čo sa týka tej stravy, brať to tak, že aj tá príprava stravy, tak to mám stand-up comedy v kuchyni, tak aspoň niečo urobím, aj nesedím, stojím, varím, hýbem sa a tak ďalej a urobím to zdravé jedlo. Hej, takže toto sú tie veci, ktoré vieme krásne zladiť a keď si zoberme ten pohyb, tak potrebujeme sa aj odrelaxovať, vypnúť si
stále ten tok myšlienok a povinností. Tak je krásne sklbiť dve veci v jednom. Už teraz jar, celkom počasie sa dá, takže výjsť von, ísť na tú prechádzku do prírody, zeleň, nabiť sa tým zeleným. A je to fakt super a zistíte, že vlastne ďaleko efektívnejšie potom viete pracovať, lebo vy keď začnete cvičiť a začnete počítať, že potrebujete urobiť 50 krát nejaké upaženie alebo čokoľvek iné, tak vlastne zistíte, že sa musíte sústrediť, musíte rátať. Takže nemáte čas myslieť na všetko ostatné. A nič vám neodíde, nič vám nezmizne. Len si prečistíte tú hlavu, zapnete úplne iné centra v tom mozgu a idete. A potom aj tá práca tak odsýpa efektívnejšie, keď človek má čistú myseľ. A teda hovoríte, že je to o návykoch. Áno. Vy máte nejaké dobrozvyky pre vaše zdravie? Čo sú tie vaše? No myslím si, že teda z takých tých zvykov je, že jedna vec, že teda nepijem žiadne sladené nápoje, to je veľmi, veľmi výnimočné, keď už niečo. Čiže čaj, voda, káva, jasné, že to 2-3 kávy napríklad za deň je to ešte celkom že zdravé. Potom sa snažím napríklad chodiť do práce, keď mi máš že odveziem ťa autom na stanicu, nie, idem na bicykli, čiže 20 minút denne určite bicyklujem, idem radšej na zastávku peši jednou, prejdem sa, snažím sa čo najviac chodiť peši aj v rámci, keď mám ambulanciu, tak napríklad idem otvoriť dvere pacientov. Už len to, že preruším to vstávanie. Snažím sa toto robiť. Dnes napríklad pri vyšetrení, kde stojím, tak aspoň sa stávať na špičky, hej? Toto robíte. A stále sa môžete hýbať. Tým pádom sa snažiť udržiavať teda aj chrbát vystretý, zatiahnuť pánvové dno. To môžete robiť podvedome, keď si to uvedomíte, že stojíte na zastávke. Napríklad ja som tendenciu sa prechádzať, hej, či čakám na autobus, na vlak. To jeden pán to tak komentoval taký pevnejší, že táto tu furt len behá, hovorím, no čo tu budem stať a mrznúť? Tak 5 minút môžem chodiť a mám 1000 krokov nabehaných, aj svoj draj. Proste využiť každú tú chvíľu. Nechodím výťahom ani doma, ani v práci. Hej, čiže na 3., na 6. poschodie bez problémov, hej, bez výťahu. A teda cvičím to, čo som hovorila, že 5 až 7 krát za deň, rozťahnem si tú karimatku, mám aplikáciu v mobile a cvičím. A najlepšie, viete, musíte so sebou tak trošku akoby vybabrať, že poviete si, že tak mám tie kolena už také artrotické, potrebujem tie nohy mať akože posilniť, tak zacvičím si len tie nohy. Ale keď už to máte rozložené, tak už aj tie brúšaky, aj tie ruky neochabnú, takže už potom odcvičíte všetky série, takže už toto dá. To je tá finta, že aspoň začnem, iba vyskúšam, iba chvíľu a potom sa to už rozbehne. Presne, a toto hovoríme aj pacientov, že vyskúšajte len na 10 minút niekedy na prechádzku ísť. A keď už ste vonku ešte oblečení, tak už potom ani nezbadáte, zrazu prechádzate 15 minút. Nedá úplne najlepšie vytiahnuť niekoho, že vedvo sa to táhne, hovorí Češi, že zobrať kamarátku a zakecate sa, prejdete pol hodina ubehne ak nič a vy prejdete nádherne, neviem, ako odchodíte si to, čo potrebujete kráčať. Takže toto napríklad, že spájať také príjemné s užitočným a potom sa tešiť, hej, že dobre, tak vlastne to už tak potom za odmenu, hej, že to mať tak načasované. V tomto som je taký nejaké ako naozaj, že to časovanie je tam u mňa dôležité, že kedy to jedlo príde, kedy to zjem, ten obed mať a potom vlastne keď prídem domov tú večeru a ešte len 17 hodín, to ešte nie, ešte počkáme pol hodinu, to sa vôbec nič nestane. Potom napríklad mať také tie pôstne dni je veľmi dobré. To si každý vyberie. Niekto to má napríklad v pondelok. Buď len teda pitný režim, alebo len ovocie, zeleninu, nič viac. Dá sa to prežiť? Jasné, samozrejme. Pokiaľ nemáte cukrovku, tak vám neklesne hladina cukru, takže dá sa to úplne perfektne zvládnuť. Čiže aj ten najväčší človek, ktorý si myslí, že on do svojho veľkého tela potrebuje jedlo, tak vlastne ten jeden pôstny deň v týždni vydrží. Určite áno. A naozaj, keď veľmi mali sme aj takých pacientov, že tvrdili, že oni majú hypoglykemiu, musia sa nájsť ešte v noci, že majú dokonca že jedlo na stolíku, hej. Tak dobre, tak v poriadku, tak si to overíme. Dneska máme na to výmožnosti technologické, máme kontinuálne merače glykemie, tak si to dá sa to kúpiť, proste na 2 týždne dostanete taký terčík a do mobilu vám chodia hladiny cukru a zistíte, že vlastne žiadne hypoglykemie, ani keď nezjete, ani v spánku, ani nič absolútne nehrozí, že všetko je úplne v poriadku. Čiže pôstny deň úplne fajn zaradiť do toho týždenného režimu, ktorý máme. A čo tak ten fasting, lebo to je teraz veľmi moderné, jem iba 8 hodín a zvyšok nejem, alebo jem 10 hodín. Ako to je? Tie modely sú rôzne a ten najznámejšie, teda tých 8 versus 16, ten intermittent fasting prerušovaný, to znamená, že 8 hodín si vyhrani, kedy jem, treba sa ja neviem od 10. do 18. a potom tých 16 hodín nejesť. Áno, za predpokladu, že nie, že tých 8 hodín jem úplne čokoľvek non-stop, hej. Čiže je to o tom, že
kalorický príjem, výdaj vždy musí byť nejaký. Čiže je to fajn, pretože aj ten náš tráviaci trakt je nastavený, že prichádzajú tie živiny v istom okamihu, v istých množstvách. Tomu hovoríme chronobiológia, chrononutrícia, čiže časovanie toho jedla, ktoré je dôležité a samozrejme nechať aj oddychnúť tomu tráviacemu traktu, dostatočne spracovať tie živiny a tak ďalej, bez to všetko istým spôsobom upravilo. Takže je to jeden z tých modelov a pre niekoho veľmi dobrých, lebo väčšinou ľudia povedia, že raňajky majú super, obed ako tak v pohode nastavený, ale že večer, že keď to tak všetko máte už odškrtnuté povinnosti, tak máte taký pocit, že za odmenu si potom môžete dať. Tam je problém, že sú ľudia, ako hovorí pán docent Minárik, že kontrolíri a abstinenti. Kontroly to som napríklad ja, že viem si povedať, že dám si kúsok, dám si, ja neviem, 2 sušenky, dneska som si dala aj ku káve, také s ovsennými vláčkami kokosom, ale viac nie. Ja keď to rozbalím, tak ja to tam budem mať otvorené týždeň v pohode, že nepotrebujem to zjesť celé, ale sú. Abstinent znamená, ako máte abstinujúceho alkoholika, tak to je to, že nemôžete ani hltať, ani kúsok, lebo nevie prestať. Hej, to je, niekedy mi naozaj pacienti hovoria, že pani doktorka, však ja som zjedla celú čokoládu, ja som nechcela ju zjesť, ale až keď som ju dojedla, som si uvedomila, že som ju celú zjedla. Takže toto sú tie ťažké veci a veľmi pekne to je vidieť na takých tých sladných pochutinách, typických, buď slané oriešky alebo čipsy. Neviete prestať. No ale tam je to, že máme silne vyvinutú slabú vôľu. Že toto je ten moment, ktorý vy hovoríte, že vy sa viete kontrolovať. Mm-hmm. Vy máte silne vyvinutú silnú vôľu. Mm-hmm. Ale tí ostatní, ako to, že keď prídu k vám, tak zrazu to začne fungovať. Lebo podľa mňa oni k vám aj prídu, že oni to už veľakrát skúšali, už robili všetko možné, skúšali všetky možné diety od spomínanej kapustovej až po fasting, ale nič im nezabera. Potom prídu k vám, čo tam máte čarovné, že zrazu to začne fungovať? No, nevždy u každého, ale naozaj musím povedať, že k nám prídu pacienti už naozaj motivovaní, že veľa naozaj potrebujú a chcú a už ten čas tomu venujú a naozaj ideme postupne s tými ľuďmi a postupne tie návyky meníme, hej. Takže si povieme v tých 5 oblastiach vždycky nejaký teda malý cieľ a krok, ktorý urobí a od toho najjednoduchšieho, hej. Čiže od zmeny tých stravovacích návykov, povieme tak, ak ste nejedli doteraz ani ovocie a nie je problém pre vás naozaj, že nie je to také, že nejete, tak 1 porciu aspoň ovocia za deň, hej. So zeleninou to isté vieme pracovať. Pitný režim, pracovať na to, že naučiť sa piť tú vodu, to nie je až taký veľký problém, že uvedomovať si to. A keď tak využijeme tie technológie, tak dajme pripomienku každé 3-4 hodiny do mobilu, že napiť sa. Alebo si to urobíme inak, napríklad tiež jeden pacient, to tiež také krásne, že potom vieme použiť, aplikovať inde. Ráno si zapije lieky, takmer 4-5 deci vody a potom vlastne, keď pracuje a potrebuje znovu ísť na vecko, tak sa znovu napije. Hej, 4-5 deci vody. A už to má zaužívané. A už v tom ideme. Spánok veľmi dôležitý. A tam otázka sa pýtame, že či to je niečo, čo musíme riešiť medicínsky, hej, napríklad či tam spánkové apnoe, lebo príznakom býva to chrápanie, to manželky väčšinou potom povedia, že sa nevedia vyspať, ktoré je už závažné a treba, aby išiel ten človek do spánkového laboratória a keď to tam je, tak naozaj potom je to v tých ťažších prípadoch dostane prístroj na dýchanie CPAP, kontinuálny pozitívny tlak do dýchacích ciest, aby vedel teda kvalitne lepšie spať, aby neboli tie hypoxické pauzy. A samozrejme jedný z tých ďalších veľmi kľúčových vecí je, že teda musíme tú hmotnosť redukovať, lebo aj tie pomery, to tukové tkanivanie len na krku ovplyvňuje to schopnosť, to dýchanie a tak ďalej. Takže toto si rozoberáme. Alebo je to otázka toho, že prečo ide neskoro spať, lebo sa zabudne niekde na mobile, na sockách a tak ďalej. Tak ideálne to proste odložiť a nemať žiadne modré svetlo pred spaním, takže toto. Tie psychické a psychologické aspekty sme sa bavili o tom zvládaní toho stresu. Niekedy naozaj sa bavíme o tom, ako vedieť byť dostatočne asertívny, vedieť povedať v práci, že koľko zvládnem, čo zvládnem, koľko si toho naložím, lebo to je na nás, hej, že koľko si na seba nakladáme. Musím priznať, že niekedy tiež si hovorím, že už by som mala zabrzdiť. Takže je to na nás, hej, že tiež si to vieme povedať a potom otázka, že keď s tým viem niečo urobiť,
A niekedy je to možno, že divné, ale tomu človeku pomôže zmeniť pozíciu, hej, že ide na nižšiu pozíciu, ktorá nie je síce tak platená, ale je výhodnejšia v tom zmysle, že nie je tak náročná psychicky, ten človek má aj nejaký ten pohyb, pritom vyhovuje mu to viacej a je úplne spokojný. Hej, a to je otázka toho, že či potrebujem a nepotrebujem mať toľko tých aktivít. Či si to môže ten človek a či to chce. Myslím, že na túto tému by sme sa vedeli baviť hodiny. Teraz, keby sme chceli vypichnúť to najkľúčovejšie a to, čo by ste chceli, aby naši poslucháči, naši pacienti, naši poistenci spravili, preto aby sme z tej globezity spravili iba bežné ochorenie a nie globálnu hrozbu. Čo by to mohlo byť? A možno by som povedala, že buďte so sebou trpezliví, že tak ako tie kilá neprišli zo dňa na deň za týždeň, ale teda trvalo to niekedy roky, tak musíte byť trpezliví aj sami so sebou. To znamená, že znovu a znovu začínať od znovu, hej. Byť trpezlivý. A tiež, ja hovorím, že nie som tiež pani doktorka dokonalá, takže nikto nie je dokonalý. Čiže áno, robíme chybičky, sú aj také horšie, lepšie dni, ale vždy sa vrátiť k tomu, znovu začínať. Hej? Že dobre, tak dnešný deň možno nebol úplne ukážkový, ale na ten ďalší deň sa mi to už podarí. A možno to bude zo začiatku 3 dní, ktoré budú fajn a možno neskôr to už bude 5-7 dní, ktorí budú naozaj tak, ako by malo byť. Čiže na tých 80-90 sa snažím, dodržím, aj čo sa týka tej stravy, pohybu, spánku, pitného režimu a budem sa snažiť aj pracovať na tom odbúraní toho stresu a hľadaní toho relaxu a stále sa snažiť, neprestávať sa snažiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pani doktorka Adela Penesová, odborníčka na obezitológiu. A ďakujeme, že ste našli si čas a teda stále sa nevzdávať a na sebe pracovať. Tak, presne tak. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Podcast Všeobecne o zdraví pozdravuje Zuzana Lavková. Všeobecne o zdraví. Ak vás táto téma zaujala, viac sa o nej dočítate na preventívne.sk. Všeobecne o zdraví. Podcast Všeobecnej zdravotnej poisťovne.